Môžem? Tu je vítaný každý, kto sa vyzuje. Poď. Áno? Babi, ja som si myslela, že sa z teba stane jedna normálna a usporiadaná dôchodkyňa. A že budem sedieť a čakať na zubatu. Presne takto som to nemyslela. Čo je nenormálne na tom, že v dôchodku robím to, čo ma baví? A čo je normálne na tom, že 70-ročná dôchodkyňa šéfuje pašerákom? Vieš čo, až budeš ty, stará raketa, tak si užívaj dôchodok podľa svojich predstav. Dobre? Nepáči sa mi, že klameš mamu. Petruška, ja si nenechám od nikoho vziať zo života najväčšiu radosť, jedinú, ktorú mám, ani od vlastnej dcery nie. Ten pol rok bez pašovania bol najhorší v mojom živote. Lenže tu nejde len o teba. Vieš čo, ale nie len v mojom živote. Myslím, že sa to týka všetkých ľudí pod touto strechou. Takže je všetko po starom. Trochu som dúfala, že by som sa sem mohla vrátiť a pracovať odtiaľto. Nič ti v tom nebráni. Nechcem byť súčasťou tohto. Vrátim sa naspäť do Bratislavy, bude to lepšie aj pre teba. Počkaj, počkaj. Ja myslím, že by si mohla pre babku urobiť jednu dobrú vec. Pomôž mi vypátrať, kto je Kalich. Ale veď ste tu predsa vypočúvali Mikitu. Ten blbec vôbec nič nevie. Ja si myslím, že vám nemám ako pomôcť. Ale máš. Voľa, kedy si mala na polícii veľmi dobré vzťahy. Kryša, Šimona, spomínaš si? Julo je teraz na výlete s tou svojou dcerou, takže to je... Babi babila, že to nejde len tak. Ani s jedným to totiž nedopadlo úplne najlepšie. Ale neveral. Lidka spomínala, že ti Krišo nedávno odpustil pokutu, takže stará láska nehrdzavie. To takto vôbec nebolo. Nie? A ako to teda bolo? Jak už sa stratil? Už 3 dní sa mi neozýva.